Málo ono, to na babku dá zahvízdať do piče, frajerko. Ale do piče, neberem kokot. Ale nebuďme dneska Ja sám som mohol dať do piče, chcem parkovať, budeme na pici. na pizzu a poďme na kebab. Kebab? No, dáme kebab. Dáme kebab, Miňo. Dneska je krásny deň. Hej, bisťu. To bolo dneska prvý historický prvý vlog. Ideme na kebab, Miňo. Začal som vlogovať, takže Chcel by som ísť, to bude historický prvý vlog. Nachádzame sa v Južnom Tyrovsku. O Milanku. Povedz tej dacké, jo. Tu tie Italiani, to je... Italiani! Milan, počuješ to? Počuješ to? Ja vidím. Už nám hrajú do hrobu. Charmel, dešné. Moja nová frajerka. Je tu. Abrakadabra. Moje. Big voľby budú. Čože? Big voľby budú, 14.6. Hej? Fotmáka. Ja nie som ten typ. Čo ideme, Miňo? Čo? Na kebab. Kebab? Kebab! Jaj. Tí alfisti. Veľa žien. Jaj. Taliansko. Dale, buonasera. Áno, buonasera. Čau. Piče, ale popolník nám mohli vymeniť, že? Popolník by mohli vymeniť. Milanko, kde sa dívaš? A čuprtky. Jak sa škerí. Jo, nech už tu je to žrádlo. Milanko, už to prišlo. Konečne žrádlo je na stole. No jasne, chod si. Ako vždycky. Dobrú chuť. To je Milan. A Milan má rád pečené koleno. Každý útorok v Šene. Nech sa páči, príďte. Vybavené. Poďte s nami sem. Piče, Miňo, si pribral. Pohode. Milan v svojom prirodzenom prostredí. Fotograf. Nech sa darí. Telefon kábel. Teraz si jedol. Ale oči biedli stále. Aby ste boli v obraze. 350. 200. Stále červená, Milanko. Ja viem. Čaute ľudia, aby som to nejako ukončil. Toto bol nejaký taký pokus o nejaký prvý denný vlog alebo poobedný vlog. Dúfam, že sa vám to páčilo. Keď tak mi napíšte, či sa vám to ľúbi alebo chcete niečo iné. A zase sa uvidíme niekedy. Hen už kúri. Čaute.